Začneme aktualitou z futbalového trávnika. Družstvo Novomestského HFC prevzal pod svoje vedenie nový kormidelník. Ten prišiel do tímu HFC z Dubnice. Futbalistov Novomestského HFC už blížiacom sa ligovom zápase povedie nový tréner. Ten zavítal do novomestského tímu z Dubnice. Predtým pôsobil Jozef Kamenčík aj v Beluši, Horovciach či Nemšovej a nakoniec tento kormidelník zakotvil pri družstve AFC. Ma oslovil pán Gergely, že do Nového mesta potrebujú trenera, len tom, že akej situácii sa nachádza klub, mužstvo, tak aby som išiel vypomôcť, tak teraz som tu. Hneď po príchode sa nový lodivod novomestského družstva musel vysporiadať s absenciou viacerých hráčov. Bolo dosť zranených, odišli nám traja ešte v priebehu týždňa reprezentovať Zapadoregión do Rumunska. Vrátili sa, dúfam, že v poriadku a môžu zapadnúť do kolektívu znovu do tréningového procesu a aby sme sa dobre pripravili na sobotnejší zápas na Galantu. Novomestské družstvo už dlhšiu dobu nenastúpilo v ligovom zápase, keď odložili viacero zápasov. Prestávka bola kvôli tomu, že traja hráči nám odišli zo základnej zostavy a mužstva si mohli požiadať o odklad majstrovských zápasov, takže myslím, že aj vedenie to urobilo, že odložil tie zápasy. Je to škoda, lebo nám vypadla tá zápasová prax. Futbalisti AFC tak absolvovali prevažne kondičné tréningy s jedným prípravným zápasom. V ňom zdolali Podolie 3-1. Najbližšie odohrajú hráči AFC zápas na domácom trávniku už túto sobotu proti Galante. My veríme, že sa hráči AFC vrátia do kolotoča súťažných zápasov úspešne a to víťazne. David Cvitač, Televízia Pohoda.